Dušan Marušák je žijúcou legendou medzi slovenskými DJmi a práve on nám urobil sprievodcu po Londýne. Naše prvé kroky viedli do známeho hudobného vydavateľstva v ulici Abbey Road. Každý, kto na prelome 60. a 70. rokov v populárnej hudbe niečo znamenal, vydal album práve tam a tak je tomu dodnes. Bielo natretý múr pred budovou je popísaný nespočetným množstvom hudobných fanúšikov z celého sveta. Aj Dušan tam pridal svoj podpis. Potom sme si to nasmerovali k slávnej Royal Albert Hall. Najskôr však treba prejsť po tomto prechode prechodcov. Zdá sa vám povedomý? Nie sa čo čudovať. Tento prechod pozná celý svet. To, čím je pre New Yorkčana Carnegie Hall, je pre Londýnčana Royal Albert Hall. Všetky veľké koncerty sa konajú práve v tejto budove. Megahviezdy svetovej populárnej hudby si tiež podávajú kľúčky v Earl's Court. Nás však zaujíma hviezda inej veľkosti, ktorá sídli v tomto dome. DJ, ktorého dokázalo počúvať až 200 miliónov poslucháčov. Ako 15-ročný som počas prázdnin stretol partiu chalanov, s ktorými som založil skupinu Jasons, v ktorej som spieval. Mimochodom, pri jej zrode stál aj Ringo Starr. Hrávali sme v sále, kde počas prestávok hrával DJ. Raz, keď neprišiel, oslovil ma majiteľ priestorov, či to nevezmem za neho. Súhlasil som. Kapelu navštívili hudobné odbory. Tonyho vylúčili z odborov, lebo prehrávaním platní bral hudobníkom prácu. Odbory obmedzovali aj hranie z platní v štátnom rozhlase BBC a preto vznikla pirátska stanica Radio Caroline. Ako prvá začala hrať hudbu 24 hodín denne a v roku 1965 sa stal jej DJom aj Tony. Vysielalo sa z lodí plávajúcich v mori okolo britských ostrovov. V auguste 1967 britská vláda vydala zákon, ktorým sa toto vysielanie z lodí stalo ilegálnym. Ukončenie vysielania bolo pre BBC prínosom, lebo mohli začať vyrábať mládežnícke hudobné programy. Sadol som teda na lietadlo a išiel som do Luxemburgu, kde som bol 16 rokov. Keď prišli na rozhovor napríklad Slade či Cliff Richard, bola to zábava. Obvykle tieto známe osobnosti zostali na noc a potom nasledovali bláznivé večierky. Napríklad sa mi podarilo hrať spolu na pódiu s Jimim Hendrixom. Tony spoznal prvýkrát Bratislavu ešte v dobe, keď tu vládli bolševici. Páčila sa mi mládež, boli ako všade na svete, hrali fľašu, milovali hudbu a špeciálne Beatles. Mali však problém so zháňaním platní zo západu, takže Rádio Luxemburg bolo pre nich na východe dôležitejšie ako pre mladých na západe. Som hrdý na to, že som počas mojej kariéry mohol pomôcť zmeniť svet. Bus driver Jan, Bratislava. I'm Tony Prince and you're watching TV Marquisa.